Vedeli ste, že Štýbel Elektron má aj svoju vlastnú aplikáciu? Aplikácia MyStýbel App vám ponúka nové možnosti, ako využiť výhody vášho tepelného čerpadla alebo rekuperácie Štýbel Eltron. V rámci tepelného čerpadla môžete v aplikácii nastaviť požadovanú teplotu vykurovania pre režim Comfort a režim Eco. Tieto režimy je možné navoliť podľa potreby. V aplikácii môžete zároveň nastaviť časový program pre jednotlivé dni a konkrétne časy.